takže sme v Prešove, dneska je 17. augusta. Tu je aj Dominik Varga. On natočil to video s automatmi, kde... Čauke, ja som Automat a Wednesday tvorca. Za 3 lajky na tomto videu, toto video vymažem. Ale ak dáte 5 lajkov, tak si pojeme dať To The Moon Drink, Moonov Drink. Prosím, lajkujte, prosím, nič iné na svete viac nechcem, ďakujem. Inak keby vás zaujímalo, tak naozaj nemáme robotu, sme pekne unemployed. Slavo, ty si najväčší biggest boss. A za 20 lajkov budeme piť Tari drink. Áno. Tu nám môžete vidieť synagogu napríklad. Tento vchod som ešte nevidel inak. To ja som si tiež nevšimol, že to je toto. Ale pekne vyzerá stade z tejto strany. Takže dneska Prešov. Toto je moje auto inak, len som si zabudol kľúče. Mám ho tu odparkovať, takže keby niečo. A tu je samové auto. Toto je moje tretie záložné, bo to... Jo. S týmto chodí len do mesta na Borsalino. V Dubaji som si zabudol ostatné, takže musím byť tu. Presne tak. Zase moje auto je bohužiaľ servisov, som ho rozjebal. Na Slovensku v Ževre nemajú metro. Tak. Skibidi Fortnite. Bohužiaľ tú pizzu nemali, tak musíme ísť na druhú pizzu. Povedz za čo, Slavo. Tak veľryby sú cicavce, neviem prečo sa volajú veľryby, keď sú to cicavce do piči. Takže oni to nie sú ryby? Ale proste Slováci sú kokoti a preložia slovo whale na veľryba. Keď to aj nie je ryba do piči. Nie, tak povedz im. Ja budem robiť prekladateľa, alebo radšej nie. Toto je problém proste, že ťažko sa vymýšľa na prázdny žalúdok. Povedz, Domino. Dneska som mal len 15 Big Macov a celý deň som ležal doma na gauči a hral som Vovko. Takže trošku táto prechádzka týchto 300 krokov, čo dneska narobím, tak mi fakt pomôže. A vidíte, že tieto vlogy sú keby vsúka do tej histórie, že čo bolo v tom čase populárne. Tak na to, čo nám máš rovno historicko. A proste vidno to, že proste ten rok dozadu, čo bol vlog Prešove, boli úplne iné veci Kajsenat bol in. Teraz sú populárne Tung Tung Sahur, 6-7, 41. A Slavo v gyme. Chceš byť Sulek jeden deň, Slavo? Chcel by som si s ním zacvičiť, ale nechcem byť Sulek. Ja som ja. Vedel by sa s ním rozprávať po anglicky. Hey Sulex, what's up? No čo? Akurát sa nachádzame na trhoch, sú to nejaké prešovské trhy. Takto to je inak každý gang, hej, takže sa nebojte, toto je každý gang v Prešove, úplne normálka. Včera tu bol Post Malone. Kultúra. A dneska by mal prísť Ozzy Osbourne. Inak v Prešove už museli rušiť tie podujatia, lebo ich je strašne veľa po novej. Budúci piatok môžete vidieť Slavo bude mať vystúpenie na hlavnej a bude to, že bude hrať na bubnoch, ale bez rúk. Už si môžete predstaviť, že s čím iným bude hrať. Áno. Tu je pomník z USSR, takže záleží nad vašimi politickými views. Ak máte politické views, také, že máte radi Rusko, pozerajte ďalej, ak nemáte radi Rusko, tak preskočte o 10 sekúnd teraz. Ideme sa podkloniť tomuto pamätníku. Wow, poklonili sme sa. Wow. Úžasné. Wow. Čaute všetci ostatní. Toto už je 10 sekúnd neskôr. Nič neviete, čo sa stalo pred týmto. Nič neviete. Nejako sa neidentifikujem so žiadnymi politickými názormi, čo boli v tomto videu ukázané. Jak ho hodnotíš? 10 z 10. Domino? A ja hodnotím 100 z 10. Či si to ešte nemal? Entschuldigung, Sie bitte, hier bin keiner House of Gabe, Slavo. I don't understand any word. Do you speak English? No. Then what is your favorite? Slavo maturita be like. Niektorá veta po anglickom. Do you speak English? No. No, I don't. Tak Slavo, dvojka. So goodbye and give me a 2. OK. Vy si neviete, aký je to banger, proste tu máme tie žlté svetla, proste tie žlté svetla z toho robia, jak keby taký úplne iný feel tomu dajú. Nie? Neznášam modelky. No reálne prišli teraz do Prešova všetci 16-roční stokári, ktorí existujú v Prešove. Takže to je plné. Chodí pozdraviť sa, ich spýtaj, ak sa majú. Hodinu. Vyber telefón a natáčaj, čuješ. Robíme vlog a ty máš telefón v kešeni už 10 minút. Ale to som mal 2 minúty v kešeni. 2 minúty máš... Po východňarsky budeme rečovať, co budeme po slovensky, nie? Ja budem hutovať s polným, jak sebe mne žach. Kam ideme teraz? Budem to kombinovať, ideme na sakčov, či sekčov? Sakčov! OK, Garmin, natoč video. Predávam tento krásny bikík v tejto útulnej
lokalite na Rusínskej pod mostom, Župný most, je to úplná novinka. No dobre chlapci, tak ja sa tu vyspím. Toto je ten bratislavský most v Prešove. Toto je ten prešovský most, čo je z hodou okolností aj v Bratislave. Toto pokopírovali potom v Bratislave, nie? Potom tento No most. jasné, oni si povedali v Prešove, to je aký parádny most, chcem ho aj v Bratislave. Chceš tam vyskúknuť? Je tam takto? Ozaj viac cool. Točíš to? Hej, Poď. Nice. Dum da dee doo, dum dum dee doo dee dow, dum da dee doo, dum dum dee doo dee dow.